Ahojte, volám sa Ivan. Nachádzam sa v opustenej železničnej škole. Zatvorili ju na konci roku 2013. Minule som vám ukázal niekoľko veľkých hál a pár učební. Poďme sa spoločne pozrieť, čo ďalšie sa skrýva v opustenej budove. Trieda, v ktorej sa nachádzam, je laboratórium elektrotechnických meraní. Podľa kníh porozkladaných po učební používali Workbench Electronic a Multisim 7. Je to počítačový software, v ktorom sa dajú navrhovať elektrotechnické schémy. Najprv schému vytvorili na počítači a potom ju naživo postavili. Hydraulické energetické zariadenia, montáž, prevádzka a údržba. Niektoré stoličky sú stále vyložené tak, ako ich nechali študenti v posledný deň vyučovania. Medzi nimi sa povalujú rôzne časti elektrotechnických stavebníc, potrebných k meraniam. Skrine sú viac menej prázdne, ich obsah je rozložený po učební. Od čoho môžu byť malé kľúče, polovica z nich chýba. Na jednom zo stolov leží starý písací stroj. Niekto doň založil papier. Vyzerá, že stále funguje. Podpíšem sa aspoň na papier, keďže v budovách sa za mňa sprejom podpisujú iní. Niekoľko škatúl z multimetrov. Bohužiaľ sú prázdne, niekto ich odniesol. Pokračujem ďalej, za dverami je úzka chodba vedúca do malej miestnosti. Podľa elektrických rozvodov a zásuviek vyzerá, že tu mali počítačovú učebňu. Nasvedčuje tomu aj nástenka. Visia na nich obrázky historických počítačov, ale 25 rokov dozadu, kto by taký notebook nechcel. Všetka technika je preč. Ostali len inštalačné diskety z tlačiarní. Ďalšie dvere vedú do podobnej učebne, len je trochu väčšia a ostali tu staré počítačové stoly. Taktiež sa jednalo o učebňu výpočtovej techniky. Pokračujem ďalej do tmavej chodby. Pokiaľ by sem neprichádzalo svetlo z otvorených dverí, bola by tu úplná tma. Výukové pracovisko, elektrická lokomotíva. Myslím, že nič podobné v inej dopravnej škole na Slovensku nemajú. Celá lokomotíva, všetky systémy, riadenie, budíky, prepínače. Podľa mňa sa to dalo kedysi celé zapnúť a simulovať prevádzku reálnej lokomotívy. Myslím, že to bol výborný nápad. Študentom hodiny v tejto učebni dali oveľa viac ako teória z učebnice. Mohli vidieť na vlastné oči, ako systém pracuje. Ak dávali pozor, neskôr v praxi oveľa rýchlejšie dokázali nájsť poruchu. Na vrchu lokomotívy bol dokonca pantograf. Čo ma skôr zaráža, je veľké množstvo izolácie vedľa lokomotívy. Myslím, že dokopy bude merať niekoľko stovák metrov. Káble pochádzali z rušňa a miestnosti okolo. Pred lokomotívou sú dve tabule. Jedná sa o hlavné schémy systému, rozvodov elektriky a ovládania. Nákresy v dnešnej dobe samozrejme s realitou veľa spoločného nemajú. Ani strojovňu lokomotívy, zberači drahých kovov neobyšli. Všetky komponenty vytvorené z medí sú preč. Rozoberali naozaj dôkladne. Mali neobmedzené množstvo času. Možno sa ešte stále do budovy každý večer po zotmení vracajú. Keď sa medené, mosazné a hliníkové veci minú, vrátia sa po tony železa. Vedia kde a podľa toho čo vidím, majú vedomosti ako ho rozobrať čo najefektívnejšie. Možno, keby som prišiel o týždeň skôr, lokomotíva by bola vo veľa lepšom stave. Za dverami je kabinet majstra, ktorý mal lokomotívu na starosti. Nástenný kalendár je z roku 2007. Zvláštne, že by sa na lokomotíve neučilo dávno predtým, ako uzatvorili školu. Štyria majstri a za nimi je Toyota. Myslím, že kto zvládne upravovať lokomotívy, nejaké osobné auto mu nerobí problém. Ďalšia fotografia z nejakej oslavy. Ľudí na nej len ťažko rozpoznať. Človek, ktorému patrili, si ich mohol zobrať na pamiatku.
Opustil som kabinet, vrátil som sa na chodbu. Ostatné miestnosti boli väčšinou triedy. Prázdne, nič zaujímavé. Pri zadnom vchode sú záchody. Vstúpil som dovnútra a skoro som zakopol o injekcie. Neviem, či sú od nejakého narkomana alebo cukrovkára. Proste ležia v záchodoch na zemi. Okrem radiátora je všetko na svojom mieste. Dokonca ani porcelánové misy nerozbili. Uzamykanie pre pocit súkromia je naozaj zvláštny. Vošiel som do veľkej haly. V prvej chvíli ma napadlo, že som tu už bol. No nie je to tá istá, je to iná. Aj keď veľmi podobná. Čo sa týka vybavenia aj veľkosti. Podlahu pokrýva opadaná omietka. Na starom betóne začal rásť mach. V rohu haly sú dva veľké rozvádzače. Všetky keramické poistky sú preč. Taktiež odrezali väčšinu káblov. Hlavne tie, na ktoré dočiahli bez problémov. Prisunuli si aj stôl, aby sa pri kradnutí nemuseli zohýňať. Prípadne si odýchli na stoličke pri svojej činnosti. V hale je postavená menšia miestnosť. Vyrobili ju zo sololitu. Predchodcu sadu do kartónu a používali ju ako triedu. Ostalo tu pár školských lavíc a stoličiek. Na tabuli sú opäť podpísaní ľudia, ktorí tu boli predo mňou. Pozrite sa na ich YouTube kanál či Instagram. Taktiež chodia po opustených búdach ako ja. Cez triedu som opäť prešiel do kabinetu, do malej kancelárie pre dvoch ľudí. Taktiež je súčasťou prístavby. Je tu rovnaký neporiadok ako v celej budove. Na stole leží starý rozvádzač. Zlodeji rozmýšľali, či si ho zoberú, no nakoniec odniesli radšej televízor, ale zabudli na diaľkový ovládač. Niektoré haly predeľuje pletivo. Rozdelili ju, aby v nej mohlo fungovať viac študijných skupín naraz. Bývalé odborné učilište bolo naozaj všestranné, zamerané na všetky technické smery ohľadne strojov. Nie len na železnice, ale všeobecne. Myslím, že po jej úspešnom absolvovaní si každý bývalý študent rýchlo našiel adekvátne zamestnanie. Vzdelanie sa dalo ukončiť výučným listom alebo maturitou. U bežného zamestnanca pracujúceho v oblasti elektrotechniky je relatívne jedno, aké elektrotechnické vzdelanie má, či je inžinier alebo učeň. Dôležitá je vyhláška a hlavne jeho vedomosti a schopnosti. Polovične vysoký drevený stĺp s keramickými držiakmi na kábel, že by to bola učebná pomôcka, v tejto škole naozaj učili všetko. Prvá tabula bez podpisov ľudí, len preto, že sa okolo neválajú žiadne kriedy. Nastené hodiny sa zastavili presne o 9:39. Myslím, že najhoršie na veľkých halách bolo kúrenie. Vykúriť priestor na priateľnú teplotu, hlavne v zimných mesiacoch, muselo byť finančne náročné. Mohol to byť jeden z dôvodov, ktorý prispel k zrušeniu školy. Na jednom z pracovných stolov ležia audiokazety. Iveta Bartošová. Trochu morbidné, čo poviete. Kazeta Orlíka, počúvali naozaj všetko. Ako sa sem táto rozsiahla zbierka dostala, väčšina kaziet sú originály. Pán Prsteňov. To som ani nevedel, že nejaký soundtrack má. Už je to skoro 20 rokov od prvej časti. Pri podobných nálezoch si uvedomím, ako čas rýchlo plynie a že všetci sme tu len na chvíľu. V škole sú desiatky pracovných stolov. Muselo tu byť aj veľa náradia. No doteraz som žiadne nevidel. Ani jedno kladivo, šrobovák či pilník. Čo s tým všetkým robili, kam to odniesli? A hlavne prečo? Väčšina vecí v dielňach je nepoužiteľná, v podstate bezcenná. Myslím, že by sme dnešnú prehliadku opustenej školy mohli ukončiť. O týždeň vám ukážem zvyšné dielne a druhé poschodie, na ktorom je niekoľko tried. Dúfam, že video sa vám páčilo a uvidíme sa aj na budúce.